Zoznam sa s Oliviou Kovač-Pohánkovou, výnimočnou IFBB Bikini Fitness, ktorá zvíťazila na prestížnej súťaži Arnold Classic Europe a získala tak svoju profesionálnu kartu od samotného legendárneho Arnolda Schwarzeneggera. Okrem svojej úžasnej postavy Olivia s pôvabom zastáva úlohu oddanej matky aj fitnessky a dokazuje, že dokonalosť nepozná hranice. Jej cesta je triumfom nad nepriazňou osudu, keďže sa vzoprela lekárskym prognózam spojeným s mozgovou obrnou. Dnes sa ponoríme do pútavej diskusie s Oliviou, v ktorej sa podelí o svoje postrehy a poznatky ako profesionálna športovkyňa. Pridaj sa k nám, aby sme odhalili tajomstvá dosiahnutia vysnívanej postavy od niekoho, kto nielenže zdolal výzvy, ale vystúpil do nevídaných výšin vo svete fitness. Olivia, ďakujem krásne, som nadšená, že si prijala moje pozvanie a vítaj. Ahoj, ďakujem aj ja za pozvanie. Takže ideme rovno na to. Mám pre teba prichystaných pár otázok, takže som veľmi zvedavá. Začneme zľahka. Keby tvoje činky mohli hovoriť, čo si myslíš, že by nám prezradili o tvojom tréningu? Fúha, že sú veľmi ťažké, je ich veľmi veľa a je ich veľmi veľa rokov zažitých. Veľa. A koľko rokov sa presne tomu venuješ? Koľko rokov? Fúha, možno už aj 12. Fú, no. Ale takže by som povedala, že fakt na tej najvyššej úrovni. A povedz mi úprimne, že chcela by som vedieť, ako si sa ty do tohto vôbec dostala? Vieš, to je úplne také ironické. Väčšina ľudí si povie, že wow, že tá Pohánková, alebo teda dnes už Kovač, určite musí žiť takto celý život. A vôbec to nie je tak. Opak je v podstate pravdou. Ja som v podstate začala cvičiť a trénovať, pretože som bola, nechcem povedať, že v zlom stave, ale v podstate je to pravda. Ja som nemala úplne takú najlepšiu víziu, najlepšiu cestu. Ja som veľa alkoholu som konzumovala, ten život bol úplne taký akože rozostrený, nevenovala som sa ani strave, bola som úplne taká stratená, polostratená by som povedala. To bolo vlastne obdobie, kedy som začínala vysokú školu a to je asi také obdobie pre človeka, alebo aj ženu, aj muža, kedy proste sa tak hľadá. Takže som sa hľadala a povedala som si, že nechcem takýmto spôsobom žiť a byť a že to chcem úplne zmeniť. Takže som začala tak zľahka, že len cvičiť, potom sa k tomu pridala strava, potom sa k tomu pridal režim a úplne som to zvrtla do takého, až by som povedala, že chorobného pozerania sa na všetko, ako čo robím, ale tá disciplína mi pomohla úplne všetko zmeniť a žijem tak dodnes. Niekto si povie, že je to bláznivé a ľudia to väčšinou nevedia pochopiť, ako môžem 365 dní v roku proste mať nejaký striktný režim, ale pre mňa je to naopak taká psychohygiena a niečo, čo mi dáva životnú silu a niečo, čo proste ma baví a do čoho vkladám veľmi rada energiu, takže je to skôr opačne. Ja keď ten režim nemám, tak mám pocit, že znova strácam tú svoju líniu a už som taká akože nezaradená nejaká. Takže ja absolútne chápem každé jedno slovo, ktoré si ty povedala. Čiže tvoja zmena a tvoja životná cesta, ktorá sa rozvinula, pochádza povedzme z bolesti, z nespokojnosti. áno. Teba nehnal drive taký, že chcem toto dosiahnuť, lebo to bol vždy môj sen. Teba hnalo to, že cítim sa zle a nechcem takto pokračovať. Ja som napríklad vôbec nikdy nemala takú víziu, akože samozrejme povedala som si, keď som začala súťažiť, vtedy sa mi všetci smiali, že získam pro kartu a budem najlepšia, budem vyhrávať, ale pre mňa toto nebolo gro celého toho, prečo som robila ten fitness. Pre mňa to bolo práve preto, aby som sa postavila na nohy. Ono, aj čo sa toho alkoholu týka, ono to asi nie je úplne príjemná téma, ale v podstate aj moja mama, ešte keď žila, tak ona veľa pila, aj mala všelijaké skúsenosti s liekmi, antidepresívami a tak. Takže toto bolo niečo, čo sa človek ako keby zrazu zobudí jedného dňa a povie si, bože môj, že tak som to nemala rada a momentálne sa stáva zo mňa aj obraz, tak to som si povedala, že nikdy nechcem, hlavne keď budem mať rodinu, takýmto spôsobom žiť. Takže to bolo úplne, som začala robiť úplne všetko naopak a vravím, akože dodnes ma to drží a ja som strašne taký energický typ človeka. Ja sa ráno zobudím a fungujem až do večera, mám strašne veľa aktivít a niekedy tá kamarátka tu bola na 2-3 dní z Košíc s deťmi a hovorí si, že bože Olivia, že to je, že prečo? Prečo ty si taká stále akože v behu? Ale to je presne to, čo mňa, ja keď tak nie som, tak sa cítim zle, cítim sa nenaplnená. No to je perfektné, že presne vieš, čo tebe vyhovuje, akým štýlom fungovať a to, že sú nejaké zažité alebo zaužívané normy, ako ľudia v okolí fungujú, ako spoločnosť funguje, že ty proste
podľa toho vôbec sa neriadi, že ideš a buduješ si svoju cestu a to je o to chválihodnejšie a obdivuhodnejšie to je. Čiže v tomto sa skláňam, lebo je to veľmi náročné, najmä keď si obkolesená ľuďmi, ktorých ty síce miluješ, ale žijú taký ten normálnejší alebo bežnejší život, očakávateľnejší život a stravujú sa určitým spôsobom, ako sa stravuje väčšina, chodia von alebo starajú sa o svoj život tak, ako sa stará väčšina, čiže nedostatočne, povedzme, hej, a ty stále medzi týmito ľuďmi, akokoľvek ich miluješ, ale nebudeš ich teda presviečať, začni žiť inak, keď oni sami to nechcú, tak sa snažíš proste nájsť si tú svoju cestu, aby si s nimi stále mohla zostať, ale aby tvoja cesta nebola tým ovplyvnená, alebo by si chradla, alebo by si nežila vlastne podľa autentickej seba samej, predpoklad. Áno, áno. A inak ešte, keď si spomenula tam tie fotky, ako sme sa bavili, že by som poslala nejaké fotky, že si vyberieš nejaké na Instagrame, že to nebude ťažké. Ono človek niekedy si povie, že bože, tá Pohanková zasa dáva len nejaké fotky v plavkách a tak ďalej, ale ono to vôbec nemá taký ten macherský podtón. Ono to skorej má, ja sa stále snažím dokazovať tým ženám, že je jedno, že či máme 1, 2, 3 deti, či máme prácu, či máme také a onaké povinnosti. Naozaj podľa mňa žena sa, nehovorím, že musí byť krásna, ale musí sa o seba starať, aby sa cítila dobre sama vo svojom tele. Takže ja stále vravím, aj keď si matkou, aj keď si hocičím vyťaženým, akým proste pracovníkom, tak stále sa vieš dostať sama k sebe a starať sa o seba. Či už je to, niekto preferuje jogu, niekto preferuje vegánstvo, niekto preferuje cvičenie ako ja, stále je to niečo, čo nám dáva pocit, že starám sa o seba, je to nejaký cieľ, ktorý ja chcem dosahovať. Takže si myslím, že to treba robiť v každom veku. Či máme 20, či máme 30, ja už mám o mesiac 35 a stále mám pocit, že je to úplne proste skvelé. No, tvoj rastový hormón, tie levely musia byť vysoko, lebo 35 rokov absolútne nevyzeráš. Je to nádherné. A mne sa strašne páči, že veľa ľudí nechápe na silovom tréningu. By the way, odbačam kompletne od otázok, ktoré som si nachystala, ale vrátim sa k ním. Ale veľa ľudí nechápe o silovom tréningu, že ako strašne to dokáže nakopnúť anti-aging a ako strašne veľa to robí dobre kvôli tomu, aby si sa nielenže vyzerala dobre, ale cítila mlado. Ja sa cítim o mnoho energickejšia a mladšia, ako keď som mala 23 rokov, mám 33. Čiže to je proste, ja to milujem. A k tým fotkám ti chcem povedať, že vidíš to, teraz neviem, že či ty sama máš nejaké predpoklady v hlave, že čo si myslíš, že si ľudia myslia, keď ty niečo zdieľaš, ale v tej úrovni fyzičky, akej si ty si atlét. Ja si nemyslím, že sa niekto na to pozerá, alebo hovorím za seba teraz, že bože, zase Olivia postuje nejaké fotky, kde vyzerá dokonale. To je obdivuhodné. Ty vyzeráš jak vytesaná z mramoru. Na toto sa už nepozerá niekto, že sa ty teraz chváliš tým, ako vyzeráš. Na to sa pozeráme ako s obdivom a motiváciou, že jasné, že toto je cesta. To nie je pre každého, ale každý môže mať krásne, fit, silné telo. To, čo máš ty, je akože 300 levelov vyššie, lebo si k tomu zasvetila svoj život, čiže tam sa nejdeme porovnávať, ale ja keď vidím, či už je to video alebo fotka, čo ty dávaš, tak ja to vnímam ako keby som obdivovala Usaina Bolta urobiť ďalší rekord, vieš? Proste nepozerám sa na to, že ty teraz flexuješ, ako si ty šupámi chuderí. Vôbec práve, že ja sa na to pozerám, že wow, že toto je možné. Toto je možné. Od teba, pretože ja si myslím, ja som inak aj včera nad tým uvažovala, že aké je to milé, že tak pekná žena, a tak, ale teraz nehovorím vzhľadovo, ale tak komplexne, že si človek, ktorý proste sa snaží a niečo vytvára, tá energia je proste strašne pekná. Mňa komplimentuje, alebo dá mi kompliment, že je to strašne príjemné, keď pekná žena, komplexná, sebavedomá žena dá, tak by som to nazvala, dá kompliment sebavedomej žene, tak je to strašne príjemné, lebo je to úplne iné, ako keď to vezmeš od človeka, ktorý ti to povie napríklad na základe toho, že teraz si niečo dosiahla, tak chce ti byť blízko. Je to úplne iné. Takže tak ma to potešilo, bolo to veľmi príjemné a od toho vlastne sa odvíja potom aj ľudia, ako navzájom sa vlastne vnímajú. Že jednoducho napríklad človek, keď je zatrpknutý a nie je spokojný sám so sebou, tak dokáže všeličo napísať na internete. Ja
veľakrát vravím, že to, že som, ako vyzerám pred súťažou, že som taká vysekaná, že som tvrdá, to vôbec nie je niečo, ako vyzerám celoročne. A kebyže ma stretneš na ulici oblečenú, vôbec by si nepovedala, že vyzerám akože tak vyslovene svalá na to, že som skôr taká štihlúčka. Ale to je už ako keby len pohľad na vec. Ale podstata toho je, že naozaj, že človek, ktorý je sám sebavedomý a dokáže od niekoho ohodnotiť, lebo proste necíti sa nejakým spôsobom zle, že väčšinou tí ľudia, čo mi tam píšu potom pod tie komentáre, pod fotky, komentáre, že vyzerám tak alebo onak, tak je to väčšinou človek, ktorý je nespokojný sám so sebou, lebo však aj ja si častokrát pomyslím, keď vidím niečo na internete, že bože môj, že takto vyzerá, alebo onaj, ale v živote by mi to nenapadlo to niekomu povedať, lebo si to myslíš. Ty máš iný názor, ale nepotrebuješ ho zdieľať, nepotrebuješ do niekoho šťuchať, lebo je to úplne zbytočné, nikomu to nič nedá. Nepotrebuješ posielať to zlo a tú negatívnu energiu. Nepotrebuješ ľuďom ubližovať. Nemáš pocit, že potrebuješ svojim názorom, každý má svoje preferencie, či už je to v rámci toho, ako vyzerá, aký život vedie. A tie preferencie sú diametrálne odlišné od preferencií druhých ľudí. Moje preferencie mi len ukazujú kontrast medzi tým, ako si iní ľudia vyberajú žiť. Ale moje právo nie je to komentovať a aj keby som si myslela, že mám na to právo, nikdy by som to nerobila, lebo im nechcem ubližovať. Aj keď absolútne nesúhlasím s tým, ako sa prezentujú na verejnosti alebo akým životom žijú. Keby sa ma spýtali na môj názor, vtedy sa veľmi rada vyjadrím. Pokým sa ma nikto nepýta na názor, tak najviac poviem mamine, že to si videla hento? Čo na to povieš? Ale to je maximum. Maximum, lebo rešpektujem ľudí, lebo si vážim ľudí, lebo na ľudí pozerám ako na ľudské bytosti, nepozerám na ňu, že henta čo si dala robiť cecky, čo si o sebe myslí, proste z tohto sme vyrastli. Ak z toho človek nevyrastol a nesie si toto ďalej, tak mi je veľmi ľúto, pretože to je naozaj zakrpatenie, obrovské zakrpatenie v tomto rýchlo vyvíjajúcom sa svete, takže to som chcela povedať k tej ľudskej natúre a k tým komentom a som veľmi rada, že si sa naučila v tom to tak len tak, akože ja viem, že lebo ja si pamätám, že keď som začínala súťažiť a mala som naozaj pred tým súťažným obdobím, tak ja poviem tak, že nie je to pre každého. Naozaj to nevyzerá. Ja už potom aj pred súťažou už si dám napríklad doma dlhšie tričko, lebo proste tie ramená sú už také vyrysované a nechcem sa, že nepáčiť mužovi, aj keď on mi nikdy na to nič nepovie, ale len skrz môj pocit. Ja viem, že pred súťažou už to nie je úplne, že pekné ženské. Ale pamätám si, keď som začínala súťažiť, ma to vedelo strašne zabolieť, tak som si aj poplakala a mi tam písali komenty, že vyzerám ako chlap a tak ďalej, ale dnes si z toho už nič nerobím, pretože viem, že ten človek, keď sa dostane zasa do toho off-season, troška naberie podkožného tuku, lebo toto je tiež vec, ktorú väčšinou ľudia nechápu, že človek, keď má menej toho podkožného tuku a tie svaly vylezú, tak to je vlastne tá tvrdosť je na tom taká tá škarada, tá žilnatosť, proste je to také mužské. Ale to, keď sa znova ako keby potiahne troška tukom, tak to zmizne. Nie je to proste už také mužské. Takže žena automaticky má proste tendenciu skrz hormóny troška sa zaobliť do toho zadočku a proste celkovo sa tak ako keby zaliať a je to veľmi pekné. Takže naopak si myslím, že žena, čo silovo cvičí a naozaj sa stravuje zdravo, tak vyzerá o mnoho krajšie, má krajšiu pleť, má to, že má krajšiu postavu, to je iba taký bonus, ale celkovo ako keby ono to ovplyvňuje úplne všetko, naozaj aj pleť, aj náladu, aj to, ako sa cítime, úplne všetko. To uvedomenie si, že robím pre seba niečo, že nedávam sama seba na koniec toho radu povinností, ktoré mám. Samozrejme, treba si ich plniť. A keď máš deti, samozrejme to je alfa omega, ale strašne ja sa stretávam aj s ženami, ktoré majú seba totálne na konci a k tomu koncu sa nikdy nedostanú. Tým pádom sa nikdy nedostanú k sebe. A ako dlho dokážeš dávať, namiesto toho, aby si dala aj sebe? Nie je dlho. Mňa by strašne zaujímalo, to je taká ešte pomimo otázka, a tým, že ty už sa tomu venuješ 12 rokov, ty si niekedy musela balancovať nejaké hormonálne zmeny? Stáva sa tiež napríklad už pred súťažou ti vyniká aj menštruácia? Alebo takéto niečo? Na začiatku, keď som súťažila, nie je súťaženie, nie je príprava ako príprava. Ja si pamätám, tie prvé 2 prípravy boli také ťažšie. Tá prvá bola asi najťažšia a pamätám si, vtedy som nemala ale aj 4-5 mesiacov menštruáciu. To som si dávala vtedy píchať aj vyvolávačku nejakú hormonálnu a to je podľa mňa ešte väčší zásah ako to, že žena tú menštruáciu nemá, ale
v podstate ono človek potom, keď to doje a hlavne začne príjmať viacej tukov, tak sa to zvykne vyrovnať a menštruácia naskočí späť. Ale rokmi som sa naučila veľmi pracovať s kalóriami a je to, až by som povedala, presne taký ten môj chorobný záujem o niečo, keď niečo proste chcem robiť 100%, tak ja dokážem proste o tom čítať, počúvať podcasty, fakt, že pri varení do noci. Takže som sa dostala na takú hranicu, kedy vlastne som dokázala teraz prípravu urobiť tak, že som nešla tak kaloricky nízko a menštruáciu som nestratila. To je úžasné. To je Mhm. úžasné. Čiže ty Ale si... bola asi rok kaloricky na to, aby som mohla ísť do diety takej, aby bola čo najšetrnejšia. A dnes v podstate mám 2-3 týždne po súťaži a už som včera som mala napríklad 300 gramov sacharidov, neviem, že či ako sa diváci vyznajú, nevyznajú, ale proste niekde okolo 2300-2500 kalórií príjmam a som v podstate relatívne štíhla stále. To je úžasné, že ty si sa skrz svoju mierne obsesívnu náturu, čo absolútne zase, ja mám veľmi rada, lebo ja som veľmi podobná, že sa ti podarilo vypracovať proste plán, ktorý funguje pre teba a že naozaj akože rozumieš tomu, ako dosiahnuť svoje ciele bez toho, aby si ubližovala svojmu telu, pretože veľa ľudí, ja mám pocit, aj keď sa na tú kulturistiku dá, pretože si zaumienili, že to dosiahnu, tak sú schopní ísť cez akékoľvek signály svojho tela a naozaj si ublížiť aj z dlhodobého hľadiska. Že tak ublížiť, že proste to nie je také, že teraz začnú papať normálne a všetko sa napraví, ale videla som aj prípady, že sa stalo niečo s nejakým na endokrínej z endokrinného hľadiska sa tam niečo poškodilo a teraz človek musí ostať na nejakých liekoch alebo stimulantoch alebo neviem, inekciách alebo čo. Čiže strašne veľa dievčat si rozhádže tú menštruáciu napríklad a potom už sa ani nezaujímajú o to, ako to vrátiť späť, alebo vieš, že ja si myslím, že to je super, že si uvedomuješ, že tvoje zdravie je v prvom rade. No už keď som matkou, to už vieš, to už úplne inak všetko vnímaš. A hlavne ja tú prvú sezónu, vieš, no častokrát podľa mňa aj ty to počúvaš, lebo tiež si proste štihlejší typ. Počúvam, a ty máš taký metabolizmus, a to máš ľahké. Pred mákovi, ja som po tej prvej sezóne pribrala nejakých 17 kg za pár týždňov. Dobre. Lebo dá sa to aj pri tom štihlom type, sa to dá všetko pokašľať a to bolo v podstate naozaj raketové priberanie a teraz si predstav, že športovec, ja sa začala vyhrávať, bola som taká akože sledovaná dosť a priberieš a čo? Zakopeš sa pod zem? Vieš, a musíš to riešiť. Takže to bolo dosť taký ten klasický kolotoč. Priberieš, tak potom sa snažíš menej jesť, potom zasa nevydržíš, tak sa naješ. Taký ten proste najčastejší kolobeh, ktorý proste je podľa mňa veľmi dôležité riešiť pomalým navyšovaním. Ja som proste tam som začala sa pripravovať už sama, lebo som videla, že tomu trénerovi to vlastne ani moc akože nestojí za zmienku, aby mi to nejakým spôsobom vysvetlil, alebo možno nevedel, však dodnes si takže som sa začala zaujímať o skôr americké články a o amerických ľudí a tam som vlastne začala vnímať tú reverznú dietu, s ktorou som začala pracovať a odvtedy sa mi podarilo vlastne fungovať tak, že ak som pribrala vo season, tak to bolo naozaj iba pár kil, ale tam nejde ako keby o to priberanie, že teraz ako vyzerám, ale o to, že keď robíš tie hmotnostné rozdiely, tak to vôbec nie je ani zdravé. Takže ono, keď je dievča prílišne vyrysované a potom za mesiac priberie 20 kg, tak to nemá so zdravím absolútne nič spoločné. Takže tá reverzná dieta je určite kľúč po tej sezóne. Super, super. Ďakujem. Ja si chcem viacej tiež o tom načítať, lebo mám tiež taký určitý plán sama pre seba od januára, lebo si chcem užiť ešte Vianoce. Ale tiež sa veľmi rada ďalej posúvam. Dobre, ale nie o mne. Keď sa zamyslíš nad svojou cestou k získaniu pro-karty IFBB, čo samozrejme ťa poprosím, keď sa dopýtam vysvetliť, čo je IFBB pre ľudí, ktorí nevedia, aké strategické rozhodnutie alebo informáciu by si prijala poznať na začiatku svojej kariéry, ktorá by mohla urýchliť tvoj profesionálny rast? Fúha, neviem si predstaviť, že by som to vedela urýchliť, lebo ono to bolo v tej dobe veľmi ťažké. Strašne málo dievčat získavalo pro-karty, pretože ono to v podstate funguje na amatérskej a profesionálnej úrovni.
A v tých amatéroch my sme mali jednak strašne dobré dievčatá, Rusky boli skvelé, Ukrajinky boli skvelé, takže ja som musela vždy na tých celosvetových šampionátoch súťažiť aj s nimi. To bolo veľmi ťažké. Ono, je to možno taká citlivá téma, ale však čo už je to za mnou. Ono v tej amatérskej sfére prúdi strašne veľa peňazí Áno. do štátnych dotácií, ale strašne veľa. Takže ono, čím viacej medailí, tak tým viacej peňazí. Úplne logické. Fakt? No, strašne extrémne veľké dotácie. Že je to akože skvelé. Ja sa veľmi teším, že to tak je, pretože viem, že tí športovci majú aj zaplatené cesty, dostanú aj nejaké doplnky, vieš, a to nie sú také cesty, že za 50 eur, to sú proste jeden šampionát, ja neviem, niekoľko stovák eur, vieš, takže ono je, v tomto je to skvelé, lenže čím menej ľudí, čím viacej ľudí ti odíde do proligy, tým menej amatérov a tým menej amatérov, čo vyhrávajú zlato máš. Takže oni si nás mali tendenciu skôr držať v tej amatérskej lige, takže ja som musela v podstate ísť na toho Arnolda, kde som musela dokázať aj napriek tomu, že ma nikto vtedy nepodržal, že som aj napriek tomu taká dobrá, že som proste vyhrala. A ja si pamätám, že aj prvého Arnold Classic 2014 som vyhrala vlastne vďaka tomu, že som bola jediná Slovenka, ktorá bola na celej tej súťaži, čo sa konalo vtedy v Barcelone, v Španielsku, a bolo tam fakt, že tisíce pretekárov, strašne veľa, extrémne. A my sme vlastne tá najvyššia kategória, keď sme nastúpili na pódium, sme tam nemali žiadneho slovenského rozhodcu a vďaka tomu sa mi prvýkrát vlastne podarilo vyhrať Arnold Classic. Ale ja im to nemám za zle. Ja chápem celú tú politiku, ako to funguje. Je to akože zase na ďalšej strane byť amatérom a mať zaplatené celkom slušné peniaze aj za to, že potom, keď vyhráš, tak máš nejaké spätne, čo ti zaplatia, tak je to skvelé. Lenže ja keď som hantila hlavne potom, že som chcela byť že som proste chcela tú prokartu, tak tak to bola moja priorita. No a ako by som to vedela spraviť lepšie? No robila som kopec chýb. Ja akože s dnešnými, ja vždy poviem, že s dnešnými vedomostiami, kebyže sa chystám vtedy, tak by som dokázala do roka proste tú prokartu mať, lebo by som bola neskutočne dobrá. Vieš, ja som teraz o 10 rokov staršia, to telo stále skvele reaguje, ja sa nesťažujem, ale je to iné, ako keď má žena 24 a keď má žena 34. Takže je to neporovnateľné. Ale ja som mala tendenciu strašne silovo cvičiť napríklad, strašne ťažké drepy zbytočne. Tá muscle mind connection nebola až taká dobrá, ako je dnes. Takže toto je všetko. Takže nepovedala by som, že čo som mohla urobiť lepšie akože overall, že vybrať si lepšiu súťaž alebo kopať za nejaký tím, to vôbec. Len proste to cvičenie. Bo kebyže je lepšie tak, ako je dnes, tak by som bola lepšia vtedy. Je to fakt tak jednoduché, že som proste momentálne lepšia v cvičení a v stravovaní sa. Kebyže to viem vtedy, bola by som lepší športovec. A to je tými skúsenosťami. A bez tých skúseností, aj keby si tie vedomosti mala, a pokým tá skúsenosť nie je odžitá, tak vlastne nikdy nebude mať takú váhu na to, aby ťa motivovala to dodržiavať tú informáciu. Hej. Takže, a ešte vysvetli teda pre ľudí, ktorí nevedia, že čo je IFBB. IFBB je vlastne najväčšia celosvetová. Oni sa pred pár rokmi sa rozdelili, ale nejdem riešiť tieto rozdelenia. Proste je to svetová liga na najvyššej úrovni. Je amatérska a profesionálna. Človek, keď je amatér a je najlepší, to znamená, že vyhráva najprestížnejšie súťaže alebo majstrovstvá Európy a sveta, tak má možnosť získať prokartu. Kedy si to bolo ešte aj na body, len je to proste strašne ťažké sa prebojovať. Myslím si, že bikinárky, profičky sme mali za celú históriu možno 3 alebo 4. Toho prvá bola Nikola Vajterová. Áno, viem. A je to akože veľmi ťažké sa dostať do proligy. A momentálne si myslím, že som jediná aktívna profička bikinárka. Lenže pred pár rokmi sa stalo to, že sa tieto ligy ako keby nedohodli, takže sa stala jedna európska a jedna americká. Ja momentálne pôsobím v tej americkej, volá sa to, že NPC. Potom máme európske, tie sú tuším, že profičky IFBB Elite sa volajú, no a tým pádom vlastne, že sa to rozdelilo,
tak na to, aby vznikla ďalšia probikinárka, musí buď si vybrať nejaké európske súťaže, ktorých je maličko, alebo musí cestovať do Ameriky a zabojovať o prokartu tam. Takže je strašne malá šanca, že bude ďalšia profička bikinárka. A tá konkurencia v Amerike je úplne iná ako v Európe. Úplne. Že? To je že next level. Lebo my sme normálne iné tisícročie. Obdobie, čo ja neviem ako ty, ale keď napríklad si hľadaš informácie, tak si hľadaš anglické články, alebo... Iba. Ja čerpám všetko len z anglických zdrojov a najnovších štúdií. Není šanca. Slovenské, české, čo? A oni tam posielajú všetko dopredu, takže tie baby sú tak strašne dobré. A ja milujem, keď niekto povie, a to je len preto, že ona toto, a to je len ona toto. Jasné. Taký know-how, že to je neporovnateľné so Slovenskom. Wow. Ja to absolútne zdieľam. A je super napríklad len taká maličkosť, že vieš hovoriť plynule anglicky a že si vieš dohľadávať informácie, čítať. Už len to, keby si nemala tú angličtinu, tak sa môžeš zakopať. Hej, úplne. Lebo by si nemala prístup k tým informáciám. Úplne. A pochybujem, že by si išla do štádia, že by si najala prekladateľa, ktorého by si spamovala všetkými článkami, nech ti ich prekladá. To asi nie, to sa nedá. Vieš, ono často, keď si normálne čítam aj že vedecké štúdie, napríklad Brad Congredas, on tiež veľa čerpa z tých štúdií a tiež veľa aj zdieľa, vyslovene, že akože listy. A ja si neviem predstaviť, že teraz ja som schopná prejsť aj 5 podcastami popri varení. Vieš, že si to preklikám, vždy si to dám na tú hranicu, kde ma to zaujíma najviac. A potom, keď papáme s deťmi, tak pozerám tie články, vôbec si neviem predstaviť, že by som to ešte niekomu posielala, aby mi to vysvetlil. Takže to musí byť v tom človeku. Musíš vedieť anglicky, musíš proste mať tú natúru, že chceš vedieť všetko najlepšie, lebo to je dôležitý aspekt toho všetkého. Ale vždy som vychádzala aj svojím spôsobom zo svojej skúsenosti. Začala som s trénerom, ktorý proste neovládal reverznú dietu, ktorý sa nezaujímal o výživu, naozajstnú výživu. Nehovorím teraz, každému vieš napísať, daj si 50 gramov vločiek a 3 vajca. Vieš, čo myslím? Ale vieš, koľko ľudí s tým má problém pochopiť, čo je 50 gramov vločiek? Hej, viem. Ale akože pochopiť naozaj to, že ako vyživiť to telo, vieš, že zaujímať sa naozaj na živiny, tak to je úplne iné. A s týmto on mi nevedel pomôcť, takže ja som skončila tučná, v depresii, taká nejaká celá zaoblená, proste nespokojná sama so sebou, ale opakujem, to nie je preto, že človek naberie, to je preto, že má nejaký cieľ a ono to ako keby nevieš ani ako to urobiť, aby si sa k nemu dostal, to je na tomto depresívne. Takže som si povedala, že dobre, naučím sa to všetko sama. A vlastne na základe toho som potom chystala, ja neviem ani, či ty vieš, ja som začala potom chystať ďalšie kočky a ja mám kopec aj šampióniek, aj európsku, aj... Nevedela som. Proste dokonca som si pripravila v Čechách prvú bikinárku, oni nemali žiadnu bikinárku, ktorá ako keby mala úspechy. A ja som si pripravila do svojej výškovej kategórie potom takú, ktorá ma nakoniec aj na Európe porazila. Takže z toho bol veľmi pekný príbeh, že bola fotka, akože ako stojíme spolu na tom európskom šampionáte, ako sa tam objímame. A na základe toho potom ja som chystala dievčatá v celej Európe, lebo sa im páčil ten príbeh. To je krásne, to je super, to je úžasné, hlavne keď akože, však ty si totálny majster, ale že keď vlastne tvoj žiak ťa nejakým spôsobom niekde trošičku predbehne, to je úplne super. Áno, to bol najlepší pocit, lebo ono vzniklo z toho aj pekné kamarátstvo, aj taká súdržnosť a ja som mala potom taký ten svoj tým, We Team sa to volalo a mala som pekné dievčatá, tak ono toto ma potom na to naplňalo. To je ženská energia, ale taká tá naozajstná sebavedomosť, proste pracovanie. Ja vždy poviem, že na polovici som psychológ, lebo ono to nie je len tak, že príde za mnou klientka, že chce lepšiu riť. Vieš, ono je to, riešim komplexne. Vzťah, aký má, ako sa cíti doma, proste akým spôsobom funguje, takže to je, no však to možno poznáš. Absolútne. Chcela by som sa ináč ale vrátiť ešte k tomu, ako si v podstate tebe odovzdával cenu Arnold Schwarzenegger, že? To je proste brutálne, keďže on je legendárna postava kulturistiky. A mohla by si sa podeliť o nejakú konkrétnu radu alebo poznatok, ktorý ti poskytol alebo zanechal nejaký trvalý vplyv na tvoju fitness cestu? Bol tam nejaká interakcia? Bola tam veľmi veľká interakcia a teraz sa možno zasmeješ, ale ako sme stali v tom backstage, však to bolo
v hľadisku tam bolo niekoľko tisíc ľudí. Wow. To bolo, že taký zážitok, čo jeden z najlepších dní asi v živote, lebo cítiš takéto zadosťučinenie za celú tú cestu, aj tých pádov, aj tých akože vzostupov. A tak v prvom rade asi poviem, že prvá otázka, čo som sa ho opýtala, keď sme prišli do backstageu, či už si môžem ísť dať čokoládu. Love it. Jasné, že môžem, ale aj ten čas strávený v backstage bol skvelý. Tam boli vlastne sami profici, ktorí nastupovali po nás. Pre mňa to bol taký zážitok vidieť aj tých veľkých open kulturistov, to je proste neuveriteľné. Sean Roden tam vtedy súťažil tiež, zosnulý už teraz, ja som ho zbožňovala ako kulturista, jeden z najlepších kulturistov týchto dvoch. A strašne veľa, to by som si teraz mohla spomínať, už zachádzam do detailov, ale akože bolo to veľmi príjemné. Arnold nie je úspešný náhodou. Ľudia sa rodia s energiou. Človek sa narodí a má energiu, a keď dokáže pracovať na tom sebavedomí, ale teraz nehovorím na takom tom sebavedomí, že macherskom, ale naozaj proste pracujem, to mi robí ako keby nejakú energiu, s ktorou pracuješ ďalej, rozvíjaš sa. On keď sa pre teba postaví, tak všetky tieto veci, čo som spomínala, cítiš z neho. On má tak neuveriteľný pohľad, tak neuveriteľný stisk ruky, že proste on je akumulovaná energia v tele. Takže to všetko, čo dokázal, úspešní ľudia nie sú náhodou, proste naozaj vidno, že to má v sebe, bol veľmi milý, napriek tomu, že by mohol byť úplne iný. Bol práve, že veľmi kind, veľmi ochotný, vtipný, komplexný a to v podstate to bolo 10 rokov dozadu? 9? Takže vtedy bol ešte aj taký mužský, teraz už je taký detko. Ale bol naozaj akože... Ja som videla dokument o ňom a keď som v podstate krásne ukázali jeho cestu a keď som videla, z čoho on pochádza, čím všetkým prešiel, koľko pádov, koľko frustrácií, koľko takých tých signálov, že to nedokáže, že to nemá zmysel, čo všetko išlo proti nemu. A proste on povedal, že nie. Nie, ano. Proste ja urobím to, čo chcem urobiť a urobím to a urobil to. A to je proste, že wow. No, energiu z neho strašne cítiť. A myslíš si, a mňa to zaujíma, a je to možno taká otázka, ktorú neviem, či viacero ľudí rieši, ale myslíš si, alebo žiješ s pocitom v živote, že si predurčená na niečo väčšie a to väčšie si musela sama sebe dokázať? Vieš, že... Ešte raz čo? Že od narodenia. Ja mám to isté. On nie také, že akože že mám pocit, že musím dokázať všetkým, že som lepšia. Nie. Ja aj túto prípravu, čo som robila, ja som bola ticho, ja som nikomu nič nehovorila, ja som sa chystala úplne v tichučku. Tvárila som sa, že nie, ja nikam nejdem. To je len také samé pre seba. Proste mňa to strašne naplňa. Strašne mi to dáva presne tú sebavedomosť, ale takúto zdravú. A ja od malička, a to sú také kraviny, vieš, že v škole, na základnej škole, keď sme mali tie matematické Pythagoriady, tak ja proste som tam musela byť a vždy som bola najlepšia. Vieš, také blbosti. Alebo mali sme, že športy rôzne za školu, vybíjana, hadzaná a všetko toto, tak ja som vždy chodila skákanie do diaľky, ja som vždy chodila reprezentovať. Vieš, že vždy som bola taká, že som potrebovala akože v niečom byť najlepšie, ale nie preto, pre takú tú povrchnosť, ale pre svoj vlastný pocit. A to je vlastne troška aj to, prečo som sa vlastne k tomu športu vrátila, lebo ja som keď som bola tehotná, ja som tak vravela, že to už pri dieťati, to už nehrozí, že ja sa vrátim k tomu športu a vidíš, vrátila som sa po 3-ročnej materskej, som si len vlasy trhala, kedy už môžem proste niečo začať poriadne robiť na 200%, lebo ja nie som úplne tak, že som obsedela doma. Dobre, že si premostila do tej materskej, lebo moja otázka ďalšia je, že ty máš koľko detí? 1 plus 2. Akože 1 je môj, ale ja hovorím, že 3, lebo dievčata sú vlastne môjho muža z prvého manželstva, ale ja ich, tak beriem ich ako, vieš. Áno. Jak tvoje. Ale takéto, čo si vyrodila, máš len jedno.
Hej, hej, hej. No a teraz, ty si v podstate, predpokladám, bola v nejakej top forme a otehotnela si a vedela si, že OK, teraz v podstate túto časť môjho života dávam na chvíľku na poličku, na pauzu, lebo ju budem tehotná, telo sa mi zmení, potom budem na materskej a potom uvidíme teda čo. A čo spôsobilo v tvojej hlave, keď si teda vedela, že si otehotnela, že či to bolo plánované, a ako si vnímala to, že tvoje telo sa teda zmení, keďže máš veľmi silný vzťah k tomu telu svojmu, si myslím. A potom tá cesta späť. Vieš mi toto nejak popísať, že čo sa aj v tvojej hlave odohrávalo, pretože ja osobne mám 33 rokov a tehotenstva sa bojím jak čert kríža. Čert kríža. Čili ty postaviť, si nebudeš mať nejaké... Ja mám 183 cm, 71 kg, takisto ako teraz už dobre ľahšie tvárujem to telo, lebo dlho cvičím, takisto viem aj ľahko pribrať, takže tiež si musím dávať pozor. Ale prosím ťa, vysvetli mi, že čo to všetko znamenalo pre teba. Tak ja som mala už taký stav, alebo teda také obdobie životné, že ja som si to želala strašne. Áno. Ja som bola od malička asi aj, možno to súvisí aj s tým, že od tej mamy som možno nedostávala toľko lásky, ako by som si predstavovala, tak ja som od malička vedela, že proste chcem mať deti a že chcem byť to najlepšou mamou, ako budem môcť byť. Takže ja som si to veľmi prijala a bolo to teda chcené, plánované. A keď som otehotnela, ono strašne záleží, ako to máš s prioritami. Čo momentálne v živote prežívaš, že by si chcela, lebo ja som v tom momente vôbec neriešila napríklad postavu. Vôbec. Ani keď som bola v 5., 6., 7., 8., 9. mesiaci vôbec. Ale zase je pravda, že ja som podľa mňa bola v tehotenstve najkrajšou ženou, ako som kedy bola. Naozaj. Ale to zasa vyplýva z toho šťastia, že som to naozaj chcela, veľmi som si to prijala a keď sa to podarilo a mali bol zdravý v brúšku, tak proste to na tej žene strašne cítiť. Takže naozaj, podľa mňa aj žena, čo priberie aj 20 kg v tehotenstve, vie byť krásna, keď ona to tak nejakým spôsobom príjme a vysiela tú energiu, že je spokojná. Ale akože zasa na dôvažok, aby som nevyzerala jak iba moralistka, tak je pravda, že zase ja som veľmi nepribrala. Ja som pribrala len nejakých 10 kg a naozaj som proste vyzerala dobrá. Vraví sa, že pri dievčatku ženy vyzerajú horšie, pri chlapčekovi lepšie. Neviem, čo je na tom pravdy, ale ja som mala chlapčeka a tá pleť, ja som mala takú pleť, že dovidenia. Brutál. Hormóny jednoznačne fungovali v tvoj prospech v tomto. A ty si dávala pozor na nejakú stravu? Alebo ako si sa stravovala? Že stravovala si sa iba, povedzme, toľko, aby ten plod dostal dostatočne? Alebo si naozaj jedla tak, ako si chcela, kompletne intuitívne? Množstva? Ja keďže som prepnutá, tak... Pohode? Ja tiež? 12 rokov zdravo, takže ja som nič nemenila, iba množstva. No množstva, jasné, že zdravo, ale sa každý vieš pribrať aj z avokáda a z vločiek, keď ich ješ vo väčšom množstve. Ono sa vraví, že musíš papať, alebo teda ženy vravia, že však musím si dať aj za dieťatko, že musíš jesť 2-krát toľko, to vôbec nie je pravda. Vôbec, no. Stačí, ja neviem, záleží podľa toho, ako si ty stavaná, koľko si jedla predtým, ale stačí ti navyšiť pár stovák, možno až 1000 kalórií, fakt záleží od toho, ako si ty stavaná. Nechcem tu teraz zasa hovoriť, aby... Je to individuálne, každý by sa mal poradiť so svojím doktorom. Ale keď príjmaš, ja neviem, 2000 kalórií a si tehotná, nemusíš príjmať 4000, vôbec nie. Takže... Samozrejme, žena, keď má na niečo chute v tom tehotenstve, tak jej asi niečo pýta, napríklad pýta jej sladké. No tak to možno znamená, že jej stačí pridať sacharidy. Ale príjmať zo Snickersky, tie môže pridať vo vločkách, môže si spraviť nejaké zdravú formu cookiesiek a vždy sa to, ako keby tá cesta sa vždy dá nájsť. Jedine, kedy mám inak ironický pocit, že som pribrala, to bolo až po tehotenstve, ja som mala problém s mliekom, musela som veľmi veľa pracovať na tom, aby som ho mala, takže vtedy som naozaj že začala žrať, že naozaj som si dávala, že ja neviem, 2 kuracie stehná, kopec ríže k tomu, ale stále som ostávala v tom, neuletela som si, že by som teraz jedla mekača alebo niečo proste také nezdravé, takže stále to bolo zdravé, ale bolo toho veľa, no.
a zapíjala som to sladkými vodami, ale zase to kojenie mi to všetko zobralo. Jasné, však ale to sa väčšinou aj stáva ženám, že to kojenie veľmi pomôže. A ty No, si počas toho, keď si sa stravovala, keď si bola tehotná, využívala napríklad proteínové prášky, suplementy a tieto veci, alebo si sa držala viac? využívala, ja milujem strašne proteínové tyčinky. Ja viem, že Tiež. ja úplne, že neviem, čo tam dávajú, ale proste úplne milujem. Takže ja napríklad som riešila to, že koľko môžem proteínových tyčiniek za týždeň. Povedala, že 4. proste iba 3-4, viacej nie, skrz tie sladidla, ale akože aj keby, že si dám 2 v dni, tak to nič neurobí. Jasné. To je lepšie, ako niektoré ženy, keď vidím v nejakých fórach, že však dala som si iba deci vína a je tehotná, že tak ja by som si nedala ani deci vína, Ani deci, no. takže to je pre mňa taký akože celkom väčší problém. A po tehotenstve, kedy si začala takže naozaj cvičiť a zase sa dostávať do formy? No, ja som kúpila som si taký stepper na doma, alebo elliptical sa to volá, tuším. Robila som ho tak, že tu bol ešte maličký, nosila som ho v nosiči a ja som ho tak uspávala, že keď išiel spať na polhodinkový spánok, tak som si ho dala do nosiča a išla Ty som si úžasná. a to bolo vlastne asi jediný pohyb, ktorý som robila, lebo ja som mala cisársky rez a ja som veľa riešila to brucho. Na toto inak ženy A často... cisára si mala kvôli tomu, že máš úzke boky, alebo si to vybrala? Ja som mala malého otočeného kape, plodovým riťkou a mala som aj menej plodovej vody. Chceli na mne robiť ten hmat, ale ja som svetla, lebo ono sa robí v 37. týždni a zvykne vyvolať pôrod a určite som nechcela byť proste mesiac v pôrodnici alebo 2 týždne, predkým proste príde do nejakej váhy, aby sme mohli ísť domov. Že sme sa nakoniec dohodli, že pôjde normálne císarským. A rodila som na svoje narodky. Tak to je aké pekné. Odpadla som si vyrodila darček. Áno. Super. A potom v podstate takéto, že tie späť do tej silovky a súťaženia, to až prišlo, že po roku, 2, alebo... Silové, úplne, že silové, to až po roku. Ale akože cvičila som len to pochopíš, keď budeš mať dieťa proste. Mne malý nespal, 15 krát v noci bolo hore, mne sa ani do gymu, to som si ani nevedela predstaviť, že ani som nevedela, ako by som to urobila, kde by som ho dala, lebo ja som bola, že 24/7 s ním. Ja som nemala bábku, ktoré by som ho dala, alebo tak, vieš, že takže ja som tým, že som bola stále s ním a bola som unavená, jediné, čo sa mi chcelo, je, že doma, keď malý spal, som si dala 20 minút, takže výpady, drepy iba s vlastnou váhou. To vôbec ani nepomyslíš prvý rok proste na ten. No a po tom roku som pomaličky začala a súťaženie to až po materskej, lebo ja akože chápem, že niektoré ženy to tak robia, ale ja si neviem predstaviť, že by som musela uvažovať nad tým, že koľko kalórií presne na gramy si mám zrátať, keď malý mal rok a pol a my sme stále dobre nespali, stále niečo. Neviem si to predstaviť, že by som to musela riešiť. Takže ja som si naozaj tú materskú tie 3 roky venovala proste jemu a potom som začala. To je super, to je perfektné a neľutuješ nič, pretože dala si čas sama sebe, svojmu telu, dosť veľkú prestávku, bola si tam pre ňoho, čo bola tvoja absolútna priorita, tú materskú a potom si sa vrátila do toho, čo ti robí obrovskú radosť a prečo žiješ a čo je v podstate posúvanie samu seba. To je krásne, že keď sa s tebou rozprávam, cítiš, že v tom máš tak jasno, že nemáš pocit, že si teraz som musela obetovať niečo na to, aby proste si povedala, že toto je moja realita a ja z nej vyťažím maximum. Áno. A to je úžasné. Obetovanie sa, lebo ten čas, ktorý dáš k tomu dieťaťu, to sa ti tak zúročí. My máme taký krásny vzťah s malým. Ja každý deň, keď prídem po ňoho do školky, tak on sa rozuteká, tak ma objíma. Toľko lásky. Ma ľúbi. Akože my si naozaj tvoríme, kreujeme ten vzťah každým dňom. A je to o tých presne malých momentoch, že si nepovieš, že teraz musím ísť to, alebo ono, ale proste si pri ňom. Úplne obyčajná vec, že sedíte na koberci a hráte sa s autičkami. Toto je to, čo tvorí tú lásku. To je krásne. OK, tak asi som ready mať deti teda po tom všetkom, čo som počúvala. Dobre. Najkrajšie, čo ťa môže stretnúť, aj keď si športovec. Veľmi, veľmi sa teším.
A vrátime sa ale k tvojej profesii späť, lebo vidíš to, ja mám to nachystané veci a už viem, že ty si proste môj typ človeka. Ja by som s tebou rozprávala, ale chcem doniesť aj tie informácie ohľadom tvojej cesty. Ak rozoberieme tvoju postavu na základné zložky, ktoré kľúčové faktory, či už mentálne, fyzické alebo strategické, podľa teba najvýznamnejšie prispievajú k tvojmu úspechu ako IFBB Pro? Disciplína. Disciplína. A vždy tam bola, alebo si vypracovala? Vždy. Ja pred tými 12 rokmi, keď som začala cvičiť, ja si pamätám, že to som začala cvičiť vo fit-ine a ja som bola strašne slabá ako čaj, úplne chudá, 50-kilová baba. Ja od prvého momentu, čo som začala do gymu chodiť, tak proste mi dali 2-kilové činky, si pamätám dodnes, sa tam rehotali všetci tréneri na mne, že ja som bola strašne vtipná, lebo ja s tými 2-kilovými činkami úplne som ich tlačila, aj keby, že ich mám vytlačiť neviem čím, že naozaj som to chopila úplne, že proste toto si poviem, že urobím, tak to urobím. Takže podľa mňa naozaj tá disciplína, lebo na začiatku ja si pamätám, keď som začínala súťažiť aj jeden taký rozhodca, ktorý rozhodoval aj profikov, tak prišiel za mnou a hovorí mi: Olivia, ale ty nikdy nebudeš dobrá, máš príliš dlhé nohy. Ty kokos, títo ľudia, ja som mala tiež takéhoto človeka v rodine, čo mi povedal, ty nikdy a ja doteraz si to pamätám, tú sprostú vetu. No, ale akože mal pravdu, mám príliš dlhé nohy. Ja kebyže mám o 5 cm kratšie nohy, bola by som o mnoho lepšia fitnesska. Ale takto som fitnesska s najdlhšími peknými nohami. Však ale vieš si predstaviť, ja si neviem predstaviť, že by niektorá žena by povedala, ja by som chcela mať kratšie nohy. To je akože, sorry, práve, že toto sranda, to ťa robí extrémne špeciálnou, pretože tá dĺžka, síce OK, nemáš teda ten bulk taký, ako majú babi, čo majú o 5 cm kratšie, ale tá dĺžka pridáva úplne iný dojem. Úplne iný dojem. Hej. Akože je pravda, že ak by som teraz chcela byť medzi tými profičkami, tam bola jediná mamka, vieš, tak to sú všetko 20-ročné, 25-ročné baby, ktoré majú, proste vyzerá to inak, ten 10-ročný rozdiel je cítiť, ale na to, aby som im mohla naozaj konkurovať v tej najvyššej forme, by som musela pribrať strašne veľký objem. Lebo na tú dĺžku vždy potrebuješ ako keby šírku, aby si vyplnila ten sval. A to som povedala, že sa mi úplne nechce. Ja proste celoročne vyzerám dobre, nemám s ničím problém, nebolí ma chrbát, proste pekne cvičím, dobre to cítim, že nechce sa mi robiť žiadne extrémy a nie som už ochotná ísť do takých objemov. Vieš, to už keď si matkou a máš kopec povinností, si ani neviem predstaviť, že by som chodila veľká ako skriňa a tie dievčatá naozaj boli krásne, ale na môj vkus už proste veľké. A už som si povedala, že nechcem úplne také objemy. Zadok možno ešte áno, ale mala nejaké veľké. Ja tak mám také, by som povedala, že akurátne. Proste by som pozerateľná takto celoročne. Kebyže vybudujem viacej svalov a na to sa potom v objeme nabalí ten tuk, ktorý sa musí práve, aby to by si sa necítila dobre. Tak by som bola strašne široká, no. A tá disciplína, ktorú si vždy mala, alebo povedzme väčšinu svojho času, je disciplína, ktorú máš dnes, ktorú pravdepodobne bude ťa sprevádzať celým tvojim životom vo všetkom, čo robíš a nejakým spôsobom sa to odzrkadluje aj, či už je to v rodine, v práci, v športe, vo všetkom, že? Tá disciplína je krásne. Že tú disciplínu mám preto, že naopak mama ju nemala, alebo teda respektíve mala, keď bola mladá. Lenže ja ju mám zažitú hlavne, to detstvo je také, poviem, že traumatizujúce, tým, že tam boli aj ten alkohol, aj tie lieky. Takže pre mňa to bolo niečo také, že nedokázala sa tomu postaviť. A ja som si voči tomu vybudovala tým, že mám aj mladšiu sestru, ja som sa potom snažila ju chrániť, tak som si vybudovala takú, akože ja som taký policajt, že som taká možno niekedy aj prísna na malého, aj muž si niekedy tak akože zagula očami, ale nie je to myslené v zlom, to je niečo, čo mi dáva ten pocit tej istoty, ktorý možno mi chýbala, keď som bola menšia, ktorú ja som si vybudovala a mala som pocit, že keď nie je mama, lebo ja som žila vlastne s mamou a s babkou, že keď nie je ona, tak to musím mať ja. A akože naozaj ma to naplňa, nie je to vôbec nič, čo by som robila na silu. Niekto si aj povie, že to tak nemôže byť. Vôbec to nie je úplne nejak inak, len tak, že toto je niečo, čo mi dáva energiu životnú a čo ma proste naplňa, čo mi dáva tú istotu.
To je úžasné vlastne, ale to je to, že ty si našla tú istotu sama v sebe a nešla si ju hľadať externe u niekoho iného, čo väčšina ľudí robí, pretože to je jednoduchšie ako a vybudovať si ten podporný systém sama v sebe. A keď je tak intenzívny, tak sú ľudia v tom okolí, alebo tí, čo to pozorujú, či povedia, že si buď prepnutá, alebo že si obsesívna v určitých veciach, ale oni nechápu, že ten psychologický aspekt toho, čo robíš, tebe dáva to, aby si žila kvalitný život, vyrovnaná a s dobrými spoločenskými vzťahmi. To je základ proste pre všetko a tí ľudia to nechápu, pretože oni to majú niekde inde alebo nemajú vôbec, hej. Hej, hej, hej. Takže ja ťa úplne chápem. Mne sa páči práve, že tá psychologická natúra toho, a ako o svojej ceste rozprávaš, pretože keď človek naozaj vníma tieto veci, tak je vidieť, že cvičenie nie je len preto, aby si ty niekomu niečo dokázala, ale tvoja cesta začala tam, aby si ty sa ako keby našla svoje miesto v tomto svete a vedela, že prečo ideš ďalej a čo je tvoje taká kotva. Takže to je fakt krásne. Áno, a ja preto vždy aj poviem ľuďom, že však rob všetko, čo ťa baví, čo ťa naplňa, rob a je to úplne jedno, či je to byť kuchárom alebo byť fitness trénerom, každému to vie dávať takú nejakú tú životnú energiu a strašne dbám na to, aby tie bikini fitness, ja viem, že bikini fitness, ono to znie strašne tak povrchne a určite sú dievčatá, ktoré to berú tak nejak inak ako ja, ale ja si myslím, že väčšina z nás to robí práve tak, že naozaj sa snaží z toho spraviť niečo viac a že im to dáva práve tú energiu. Snažia sa proste byť lepším človekom. Že to vôbec nie je o tom, že chceme iba gulačí zadok a gulačí ramena. Mm-hmm. Je A to to cesta rastu, cesta rozvoju a rastu. Hej, hej. Ak vezmeme do úvahy vplyv tvojej choroby, ako ovplyvnila tvoj prístup k tréningu a súťaži? A môžeš teda povedať, ty si prešla mozgovou obrnou. A ja som sa narodila s mozgovou obrnou. Ty sa narodila s mozgovou. A mala si potom v podstate v priebehu tvojho života, že by sa to, že ako sa nejakým spôsobom vplyvala táto choroba na tvoj život? Mozgová obrna je strašne málo ľudí. Vlastne nepoznám žiadneho, ktorý by bol do takejto miery vyliečený, ako som ja. Ja si pamätám pôrodník môj, keď som mu povedala, že som mala mozgovú obrnu, povedal, že no tak to určite teda nie. Tak som mu to musela akože dokazovať. Ale v podstate tá mozgová obrna vznikla pri pôrode, pri manipulácii, ono vtedy sa používali nejaké kliešte alebo proste A z toho si to mala? A z toho pravdepodobne. Ale akože nechcem povedať, že to je časté, ale že to bolo časté, ale nebola som jediná, ktorej sa to stalo. Je určite viac takých ľudí, ktorým sa to stalo kvôli tomuto. A vlastne tá mozgová obrna buď sa zachytí v rannom štádiu, to znamená ako dieťa začne cvičiť, alebo sa z toho už nedostane. Lebo vlastne cvičí sa Vojtovou metodou, ktorá je stimulovanie svalov k tomu, aby vykonávali pohyb, na ktoré sú predurčené. Je to nie že bolestivé, je to veľmi nepríjemné pre to dieťa, lebo predstav si človeka, ktorý napríklad nevie chodiť, je po nejakej nehode a stávaš ho prvýkrát na nohy. Vieš, tak musí prekonávať proste prekažky. A toto je vlastne pre to dieťa sú spôsobované napríklad nejaké tlaky a on musí vlastne, keď sa mu to nepáči, vyvíjať určitý protitlak. Takže je to veľmi nepríjemné, to dieťa veľmi plače, ale je to akože v podstate mi to zachránilo život. Ja som bola úplne nehybná, ja som dokonca nevedela vôbec ani vypiť mlieko, tak to vlastne zistili, lebo som neprehltávala mliečko, keď som ho pila, nebola som schopná ho prijať a vtedy vlastne moja obvodná lekárka povedala, že niečas nie je v poriadku a začali to riešiť. No. A 2-krát denne so mnou cvičili, najprv mama potom povedala by som, že traumu, že skončila potom aj na psychiatrii, lebo je to ťažké, vieš, keď vnímaš to svoje dieťa v tej bolesti a potom so mnou cvičila taká sestra zdravotná s babkou, ale tak vidíš, som úplne zdravá, nemám vôbec žiadne, akože zachránilo mi to život, ja stále vravím, že nebyť toho, tak by som bola dnes úplne, že ležiaca, bez. Je neuveriteľné, ako pri tomto príbehu, kde vlastne si bola v štádiu, že tvoje telo vôbec si neuvedomovalo, že má svaly a že môže pohybovať a že také základné veci ako prehltanie tam proste nebolo rozvinuté. Máš teraz tak vycibrenú tú muscle-mind connection, teda prepojenie mysle a svalov, že ich dokážeš podľa mňa ovládať len tým, že na ne myslíš takým štýlom, že ľudia nemajú ani to prepojenie, neexistuje, není vycvičené, že ty si normálne dal taký kontrast životu, že stredný prst, že vieš čo, nie.
Ale to je, vieš, o čom to je? Že, som bola na základnej škole, ja som, určite aj ty si to tak mala, keď si taká vysoká, rýchlo som vyrástla, bola som taká rachitická, všetci hráli, Šikanovaná. hej, až šikanovaná by som povedala. Vlastne, vieš, od narodenia ti hovoria, že ty si proste chore dieťa, že nikdy nebudeš môcť to a tamto, tak potom som na základnej škole začala presne hrať tie všetky športy. To bol prvý taký impuls, že som chcela ako keby viac dokázať, že ja na to mám. Potom na tej škole, ako som vyrástla, tak znova šikana a ty si taká a onaká, tak znova som mala potrebu si to dokazovať práve cez tú matiku. Ja som bola super inak v matike, chodila som na všetky tie Pythagoriady a potom ten šport. Takže som mala stále potrebu poslať ten život do keľu. Že ja si to budem robiť po svojom. Vieš? A to mi stalo dodnes. Či už to bolo pri tehotenstve, to bolo zasa Ježiš Mária, ty si chudá, máš nízko položené brúško, určite budeš mať malého, chorého a tak ďalej. Ja som bola štíhla, ja viem, lenže ako bol otočený hlavičkou hore, tak on mi, tuším, že pankreas mi tlačil a ja keď som sa najedla viacej, hlavne tučného, ja som mala strašné bolesti, musela som aj 2 hodiny ležať a proste to rozdýchavať. Niektoré mamičky to možno poznajú. Takže ja som naozaj pribrala iba 10 kg a bolo to naozaj, že mi bolo nekomfortne, keď som jedla viacej. Celé to bolo o tom. A aj tak z toho bol problém, ty tak a onak, taký bude. Každý mal názor, že? Každý. Úplne hneď všetko musí byť zlé. A porodila som úplne zdravého, vitálneho chlapčeka, ktorý je úplne bombastický a všetko sa mi darí, vieš. Takže stále sa mi to nejakým spôsobom vyplatí robiť si to podľa seba a bojovať za to, čo naozaj chcem. Či sa, neviem, hoci čo sa môže diať, proste ísť si tú svoju cestu. A tým, že si začala, tým, že počúvaš svoju intuíciu a že absolútne izoluješ ten externý šum ľudí, ktorí ti dávajú nevypýtané rady, si len sama sebe utvrdila, že vždy musíš sledovať to, čo tebe vnútorný hlas hovorí. Hej, a dodnes sa mi stane, že sa nechám zdeptať niečím a potom si poviem, vidíš, zase som mala robiť podľa seba. Vždy to tak je. A to podľa mňa súvisí potom aj s tou silou, že ktorú cítiš, keď ja to nechcem hovoriť v zmysle tom, že ja som teraz niečo viac ako niekto iný, to vôbec nie. Ale ja som od malička cítila v sebe tú silu, že som mala pocit, že dokážem stať na vlastných nohách. A to nie je vystatovanie sa, alebo to nie je, že ja viem viac a ty menej. Nie, to je čisto sama o sebe, o svojom prežívaní, o svojom sebavedomí. Krásne si to povedala, lebo absolútne zdieľam ten spôsob myslenia, aký máš ty. Takže to je super, to je úžasné. Aké Čo? Človeka. Ešte raz? Je to cítiť, že si taký typ človeka. Ale nebola som ním, ale stala som sa ním. Ale som rada. Som rada. Nebola som ním, ale ani ty si ním nebola, vypracovala si sa. Áno, hej. To je super. Aké praktické rady založené na tvojich skúsenostiach by si ponúkla začínajúcim kulturistkám, ktoré zvažujú súťažnú dráhu? Teraz príde babenka, je proste nadšená. Ja do toho idem to dokázať sebe, rodičom, priateľovi, všetkým. Čo by si povedala, že no, buď ready, teraz. No, tak napríklad mne niekedy napíšu dievčatá, že sa chcú pripraviť na súťaže. Ja veľmi také dievčatá nepríjmam, lebo 95% dievčat sú také, ktoré to nerobia srdcom. To je práve téma, ktorú sme rozobrali. A tých 5%, ktoré to robia srdcom, mám napríklad jednu takú Dianku, ktorá teraz súťažila minulú sezónu, nie túto, ale túto predtým. A väčšinou to je o tom, že poviem halo, stop, tak ty chceš súťažiť, tak ty rok zamakáš. No. Takže určite to nerobím ako, ja viem, že sú tréneri, ktorí povedia, jasné, poď, pripravíme sa za 2 mesiace, zoberú si za to peniaze, ale to dievča proste nie je pripravené. Takže väčšinou je to o tom, že musia ísť do off-season, buď to je budovanie svalov, alebo keď je to iný typ, tak je to dávanie dokopy metabolizmu, lebo proste sú celoročne na 150 sacharidov, alebo stovkách, alebo bez tukov. Alebo to je proste zlepšovanie techniky. Vždy sa nájde niečo, čo sa dá zlepšiť. Ono v dnešnej dobe tie pretekárky sú tak strašne kvalitné, že naozaj netreba zanedbať nič a tá svalová hmota, ono to bolo vidno aj na mne, že ja som, dobre, však nejaká svalová pamäť tam je, ale stále porovnávať sa s dievčatami, ktoré aktívne sa venujú 5, 6, 7 rokov iba tomu, a ja som v podstate ten objem držala
súťažný nejaký rok, tak je to stále málo. Je to neporovnateľné. Takže ten sval musí byť kvalitný, takže tá príprava Dozrieť musí ten sval, že? dosť presne. Vôbec to nie je o tom, že teraz za mesiac, dva schudnem do plaviek a môžem ísť na pódium. Nie, tá príprava musí byť objemová, musí byť, a to teraz nehovorím, že musia objemová akože do tuku, ale objemová skvalitniť ten sval, popracovať na minusoch, aby kompozične to proste celé sedelo, a je strašne málo dievčat, ktoré prídu a sú poskladané ako bohyne, že im stačí schudnúť. Tá genetika nerobí také úľavy ženám, ako robí mužom, lebo ten testosterón, teda im sa tváruje o mnoho rýchlejšie, lepšie, ľahšie ako ženám, že? Áno, ale vieš čo, aj u mužov to je, že keď majú zlý chrbát alebo zlé prsia, tak musia tomu venovať pozornosť, lebo to je napríklad, keď je kulturista a alebo má padnuté ramená, alebo má proste nejaké disbalancie, to je strašné. Ale vidíš, aj takí sa pripravia a nevadí im to. Ale podľa mňa aj muži by mali robiť takéto naozaj, že si povedia, že nepôjdu na tú súťaž a radšej sa povenujú. Oni to musia možno troška inak robiť celé, ale aj tak povenujú sa nejaký čas tej off-season, proste aby vybudovali tú svoju disharmóniu. Čiže to je tá príprava v podstate, to je tá príprava a tá príprava môže trvať dlhšie, pokým tie základy, na ktorých chceš budovať, nie sú v takom štádiu, že keď sa postavíš na ten stage, tak ti nepovedia, že no super práca, ale bohužiaľ tie základy tam nie sú také, aké mali byť, není to tá esteticky vyvážené, tá strana není rozvinutá tak ako tá strana, že? Lebo ty na to dáš ten sval, ale stále, keď je to symetricky nevyvážené, tak to ukáže ešte viacej potom. Hej. Alebo napríklad, keď sú, že príklad poviem, chalan, že má geneticky napríklad lepšie paže a chrbát a ramena má také slabšie, tak to ja keď vidím, že tak sa pripravia, aj keď je to tak, však akože spravím formu a tie ramená zaostávajú, vieš, a potom čím viac sú väčšie tie paže a chrbát, tým menšie sú ramená. A vtedy naozaj treba zvoliť správny tréning, sústrediť sa na to, aby išli tie ramená, možno cvičiť menej chrbát a páže, aby tie ramená vyzerali opticky väčšie. Akože je to fakt socharina, ono sa to nezdá. Ono povie, že vidí kulturistu, a však čo, ten len sype, to milujem, keď niekto povie, ten len sype. To je toľko práce, to je toľko akože vedy, to je toľko kombinatoriky, aj čo sa stravy týka, aj čo sa tréningu týka, vôbec to není o tom, že len sype. Vôbec. Máš absolútnu pravdu. A krásne to premostuje na ďalšiu otázku je, že vyvážiť estetiku a atletiku je delikátne umenie, socharina, ako si to nazvala. Ako vnímaš úlohu ženskosti a krásy v kontexte súťažnej kulturistiky a ako sa toto vnímanie vyvíjalo počas tvojej kariéry? Máš pocit, že to, ako vnímaš to ženské telo, keď je v tej top forme teraz, je inak, ako si ho vnímala, povedzme, 5 rokov dozadu? 7? Určite. Tak ja keď som začínala, ja som chcela byť hlavne športovec, lenže teraz som matka, manželka a proste 34-ročná žena, takže určite chcem byť ženská. Vtedy ale to súvisí aj s tým, že som bezhlavo dvíhala ťažké váhy, proste nemyslela som tak komplexne nad tým, ako tá žena vyzerá, že mi záležalo fakt len na tej športovej stránke. Akože na tú dobu, chápem, bola som premotivovaná, nebolo to asi zlé rozhodnutie, ale dnes určite chcem byť aj pekná a chcem byť aj ženská a to vlastne potom súvisí aj s tým, že som povedala, že už nie som úplne ochotná ísť do takých tých veľkých objemov, lebo viem, že na pódiu to vyzerá pekne. Jedna kočka, Ukrajinka, prekrásna Valeria sa volá, skvelá pretekárka, je naozaj nádherná na pódiu, prekrásna, lenže viem, že keď je do off-season je ako keby ten normálny stav, kde si máš nejaký maintenance, pridáš proste kalórie a si v nejakom stave, kde nie si hladná, že nie si vyhľadovaná. Takže ho musíš ho zažívať v tom roku. Nemôžeš byť stále len vysekaná. A viem, že vtedy proste musí vyzerať strašne veľko. A toto ja si neviem predstaviť, že som pomala chodila do škôlky s takými ramenami a s takými proste veľkými nohami. Takže to je už niečo, čo proste nie som ochotná. Aj keď viem, že kebyže to docielím, tak by som mohla znova vyhrávať. Ale aj napriek tomu nie je pre teba tak dôležité ako to, že chceš sa cítiť ty dobre väčšinu času svojho života. Hej.
Už ma viacej baví to, že dokážem ukázať ženám, že vieme byť pekné, vieme byť ženské a vieme robiť aj ten fitness a vieme to robiť aj pri deťoch, aj popri práci, ako hobby, ako niečo, čo nám proste dáva tú silu. To je úžasné, Ježišmaria. To je perfektné, super. A hlavne ja si myslím, že je veľmi dôležité to, že ty si sama sebe dokázala to, čo si potrebovala si dokázať, vieš? Hej. Že si dosiahla ten vrchol, ktorý si chcela dosiahnuť a dostala si sa tam, kde sa väčšina slovenských kulturistiek nedostane. Takže to je úžasné. Myslím si, že by si k tomu asi inak pristupovala, keby si ten sen nesplnila. Stále by ťa tam niečo tak do teba vrtalo, že Ježiš. Určite, určite, áno. Tak ja to už mám zažité, presne. A keď hovorím o tej Valerii, tak ona ma v tej Prahe na tej poslednej súťaži tak zastavila v backstage a mi hovorí, že vieš, ty na každú súťaž musíš prísť s tým, že vyhráš. Musíš to brať tak, že si najlepšia. A ja, že Val, počkaj, ja som toto zažila pred 10 rokmi. Ja som matkou. Keď budeš matkou a niekde sa stretneme, tak sa o tomto znova porozprávame a povieš mi, ako to máš. Koľko má rokov? Ona? 26. Garantuje, ale je skvelá športovkyňa. A úplne som sa v nej videla. Ja som bola taká, keď pred 10 rokmi. Že garantujem ti, že keď budeš mať inú životnú situáciu, už to takto nebudeš vnímať. Ona, ale nie, ja určite to takto budem vnímať. Ale bolo to strašne milé, lebo ja pred 10 rokmi by som hovorila presne to isté, čo hovorila ona. 100%. Až tak mi išlo do plaču, že to bolo tak strašne dojímavé. On je tak dobrý športovec, tak motivačný a motivovaný a ambiciózny. Strašne mám rada. Pošlám ti potom fotku. Určite, ja to dám hlavne ako súčasť, keď si spomínala aj rôznych kulturistov, tak ja to dám ako súčasť nášho rozhovoru. Posledná otázka pred Rapid Fire. Rapid Fire bude, že ja ti dám otázku a ty hneď odpovieš, dobre? Dobre. Takže, pohybujúc sa vo svete profesionálnej kulturistiky, akú najzaujímavejšiu alebo najviac podnetnú pripomienku o svojej postave si dostala a ako to prispelo k tvojmu rastu ako športovkyne? Fúha, to ťažko povedať. No a tak spomeniem tie nohy, že mám príliš dlhé nohy a ja som to otočila na silnú stránku. To je úžasné. Presne, ináč na toto som myslela, keď som sa pýtala tú otázku, pretože veľa ľudí nejaký takýto koment od niekoho, kto absolútne nie je dôležitý, by si zobralo ako kritiku a vnímal by to ako niečo negatívne a ty si sa snažila v tom nájsť tú silu, tú pozitivitu. Áno, akože aj mňa to vtedy zamrzelo, lebo ten pán je akože ze sauny veľmi dobrý rozhodca, lenže čo si održíš z nohy? No, veď ako prepáč, keď vieš, napríklad, keď nemáš prsia, vieš, že prsia by proporčne začali obrovsky prospeli tomu celku, čo vybuduješ, prsia si môžeš spraviť. Alebo problém. Alebo si dať vypchavky, keď tam máš čo vypchať, hej. Reálne. Ale nohy si neodsekneš a keď sa prihrbíš, aj tak to nič neurobí. No, pre mňa bolo naozaj jediná šanca, ako to ako keby zlepšiť, len proste vybudovať ten sval, aby tú dĺžku som dorovnala tou šírkou. A práve preto potom tie ťažké drepy, ja som aj 100-kilové drepy, ťahy som robila 120-kilové, no proste leg press, takže som mala 12 kotúčov, no proste úplne crazy. Ale mala som brutálne veľké nohy. A môžem sa ťa opýtať, koľko meriaš? 173. A koľko vážiš? Okolo 63, 64. Ja som o 10 cm vyššia od teba a vážim 71 kg. Ale to nie je to. Ja viem, to sú svaly. Takže ja to úplne viem, ale že je to sranda, že 173 v podstate ty si dosť vysoká na kulturistu, že? Ja som jedna z najvyšších. Najvyšších, hej. A tá Valeria? Hej, ona inak odpadneš, nie? Ona je krásna. A už si niekedy videla aj, že 180 cm kulturistku? Ja som jednu chystala vo Švajčiarsku. A vyzeralo to dobre? Hej, pošlám ti fotku. Vyzerala krásne, lebo je krásna žena. Bola troška staršia tiež, ale bola prekrásna, lebo má veľmi krásne, inak má dieťa už teraz a tiež je tak akože mamičkovská, tak sa mi to veľmi páči. Bola prekrásna, prekrásna žena, krásnu stavbu tela mala a ja som bola známa tým, že všetky fitnessky som si robila na svoj obraz, takže ja ti pošlem teraz tieto dve, tú Češku a tú Švajčiarku. Ona je tá Češka, čo žije vo Švajčiarsku a moju fotku úplne takisto, také isté. Olivia's Army. Yeah. Yes.
Super! A ja chcem patriť do Olympia s vami. Ale nechcem sa pripravať na stage. Ale určite si spolu zatrénujeme, počkaj. Ti budem volať, keď prídem do Bratislavy. Rada. Dobre, ideme na rapid fire, to bude rýchlovka. Dobre, mám 10 otázok. Ranné alebo večerné cvičenie? Teraz ranné, odkedy je malý. Obľúbený cheat day pôžitok. Po súťaži som mala mekač 3-krát. Super. Vysnívaná tréningová destinácia. Amerika. Pieseň, pri ktorej sa pred súťažou nabudíš. Nejaké motivačné Arnoldové. Machiavelli Motivation. YouTube. OK, či nie hudba, ale proste niekto ti dáva diktát. Toho. Yes, challengeuješ svojho Arnolda vnútri, tú chlapskú energiu. Super. Keby tvoja chladnička mohla rozprávať o tvojich stravovacích návykoch, aké šťavnaté tajomstvá by podľa teba prezradila? Žiadne tajomstvá. Nuda. Stále to isté. Už aj volťaci ma poznajú, keď prinášajú nákup, že to stále proste tie isté potraviny točím dookola. Tak ale miluješ ich aj, nie? Hej, jogurty, rýža, mäso, vajíčka, zemiaky, zelenina, ovocie. Krása. A ináč to sú, tvoje sladkosti sú v podstate len, že ovocie a horká, alebo čokoláda? To sú tvoje sladkosti, alebo máš aj niečo iné? Teraz nie, proteínovú tyčinku, ale akože ja si dám, napríklad keď mám pred svojimi dňami a vyslovene, že cítim, že by som sa, tak ja si zase dám, nie som úplne oné, ale že by to bola nejaká bežná súčasť môjho dňa. Ale to je preto, že ja dosť veľa toho zjem. Ja mám dosť akože, aj neviem, či sleduješ na Instagrame moje storky niekedy, ale ja mám aj dosť veľké jedla, výživné, takže ja vôbec chute nemám. Na koľko kalóriách si denne teraz? Teraz 2300 až 2500. To máš krásno, to máš... Ale to som v podstate v reverznej diete. Bude tak nejak 2800. Na 2800 som úplne, že už aj v surpluse. Kde som schopná... Keď si pomyslíš, že niekedy za tebou prídu babi a povedia ti, ja jem 1300-1500 kalórií a ty hovoríš, že tvoje telo umiera a snaží sa ťa držať pri živote. No. Hrozné. Len mala 600 kalórií, vieš. Takže to je... Obľúbený tréningový partner, ak by si mohla vybrať. Arnold v najlepších rokoch alebo nejaká celebrita, ktorú by si vybrala? Keby si... Fúha. Laureli Chapados. Musím ju nájsť, to vôbec neviem, kto je. Kulturistka? Ona je bikinérka a jedna z najlepších. Bola 4. alebo 5. na Olympii, ale jej tréningové, musíš si pozrieť jej tréningové videá, pochopíš. OK, veľmi rada. A keby boli tvoje tréningy vo fitku filmovým žánrom, boli by to akčné trháky, srdcervúce drámy alebo intenzívne thrillery? Buď intenzívne thrillery, alebo žiadne, pretože ja som taká, najradšej sa niekam pichnem, kde ma nikto nevidí, takže nie som úplne rada, keď ma niekto sleduje, skôr si akože ten svoj vibe. Takže asi nejaký nenápadný thriller. Ty máš taký svoj flow, klapky a ideš, že? Ale je to smrtiaci tréning vždy. Akože, no. Ale baví ma. Ako často do týždňa trénuješ? 5. A jeden fitness mýtus, ktorému by si chcela, aby ľudia prestali veriť? Prerušované hľadovanie. A čo o tom presne? Nehovorím, že je to mýtus, ale to, ako to podávajú Instagramoví influenceri, je mýtus. Že je to univerzálny hack na chudnutie? Hej, určite to funguje a je to skvelá voľba stravovania sa, ale nie pre každého, to je prvá zásada a nie každý to vie robiť a určite to nie je o tom, že toto je skôr mýtus. Nenažrem sa celý deň, aby som si večer mohla dať nutelový chlebík a vypražaný syr. To je úplne zlé, lebo živiny nula, proste zbytočné hýbanie s tým inzulínom, šoky telu, takže takto by to nemalo vyzerať. Takže neznehodnocujem prerušované hľadovanie, iba to, ako to vnímajú dnešní influenceri a podávajú potom ďalej ostatným ľuďom. Nie je kalória ako kalória. A to je, hej, absolútne super, ale to je téma sama o sebe. V súboji kardio versus zdvíhanie činiek, kto vyhráva? Zdvíhanie činiek. Kardio robíš niekedy? Malinko. Vo season vôbec nie a aj v príprave ho bolo malinko. Ja nenávidím kardio.
No, je, Šprinty max a nejaký, vieš, sled alebo takéto veci, ale že by si ma videla behať, tak to by som si radšej išla okna umývať. hej, Ježiš Maria, ja by som s tebou rozprávala ešte hodiny. Úžasné. Perfektný vibe máš, krásnu energiu, ty si taký pekný človek, to je také super. Ja sa strašne teším, že sme si tak aby mohli pokecať. by ti mali vedel povedať. To je super, ale však treba mať tie kontrasty. Každý máme takú tú našu shadow side, vieš. To je v poriadku, to je úplne v poriadku. Pokým ju máš pod kontrolou a vieš, kedy ju použiť, tak all good. Ale bolo to Ďakujem, že si našla čas. Strašne veľa to pre mňa znamená, lebo presne viem, čo je to hodina času a hlavne pre tak busy človeka, ako si ty. Takže Olivia, ďakujem za nádherný pokec. Veľmi sa teším, verím, že sme mohli poskytnúť veľa takých insights, ale aj veľa rád ľuďom, ktorí zaujíma táto téma. A veľmi sa teším na našu ďalšiu komunikáciu v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. Prajem si dať krásny deň.